Florbalistky Tvrdošina privítali v rámci semifinálového kola play-off extralíge ženského florbalu na domácej palubovke celok Pruského. Nie všetko išlo v tomto prípade podľa ich predstav. Tvrdošinské florbalistky v tradičných červených dresoch si v úvodnom sobotňajšom stretnutí akoby príliš uvedomovali ťarku, ktorá im ležala na pleciach. Výborný forechecking hostujúceho celku patrične eliminoval najsilnejšie stránky domácich. Tým je jednoznačne pohyb a sila individualít. Po dvoch tretinách svietilo na ukazovateli 5-3 v prospech hostiek. Rozhodne to s tvrdošinčankami nevyzeralo dobre. Koľko šedín ti pribudlo po tejto druhej tretine? Tak určite dosť, a nie je to podľa mojich predstav ten zápas zatiaľ. Dievčatá hrajú takú zvláštnu hru, ako keby nechceli dávať góly, dáhrávame si obrovské množstvo chyb v obrane, v brankárke vošli nejaké góly, takže zatiaľ to nie je podľa našich predstav, veríme, že tej tretie tretiny nabehneme tak, jak sa patrí. Čo tak stmeliť dvojicu Hutirová a Ferenčíková, dve najlepšie hráčky do tretej, záverečnej tretiny? No, je to alternatívu, uvidíme, možno poskúšame pomeniť aj toto, aby sa to dievčatá nakopli. Chcel som, aby obidva útoky boli úderné, v poslednej dobe to fungovalo, takže uvidíme, ak nie, vyskúšame kadečo, poprehádzovať hráčky a hlavne musíme začať hrať a presne nahrávať. Tvrdošinčanky sa aj napriek osobnému trestu jednej z najlepších hráčiek Pruského Behancovej nedokázali zmobilizovať na sústredenejší tlak, pričom ešte inkasovali po veľkých individuálnych chybách. Prvý zápas skončil prehrou Oravčanek 4-8, nastal čas rozmýšľania. V nedeľnom zápase sa karta obrátila, Pruské držalo aký taký krok do druhej tretiny. V záverečnom dejstve už tvrdošinčanky využili svoj fyzický fond a rozhodli po výsledku 10-5. Na zápasy je teda 1-1. Ak chce Tvrdošín postúpiť do finále, musí minimálne jedno stretnutie na pôde Pruského vyhrať. Rozhodne na to má. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.